Dobré ráno. Dobré ránko. Haló, vážený, no čo je, čo ste tu všetci zas do kliny? Za čo vás platím, aby ste tu chrápali? Čo mám podpísať? Valíka trochu života do toho umierania. Pán direktor, v noci tu bol masaker. Ja som mal 10 zlomených rúk, 3 nohy, rozbité hlavy, šitia, no do blúdu. Myši, ak vy mi radšej neleste ani na oči, jeden myšací potkan. Prosím. Prečo sa každému seriete do života, čo? Prečo ste sa trepali za Vilmou do sanatória? Vôli vám zdrhla priamo pred nosom. Vy jeden. Vy ste tam za ňou išli, hej? Áno, išiel. Lenže kvôli vám tam už nebola. A prečo? Lebo ste čo? No? Medicíne univerzále dottore. Prosím? Mudr myšiak. A poviem vám to na rovinu, pán riaditeľ. Išiel som tam za ňou, lebo som chcel zistiť, kde sa nachádza a v akom je rozpoložení, lebo vy sám ste to neboli schopní spraviť. A ak ste jej ublížili, tak ste jej ublížili vy a nie ja. Áno? A to, že som za ňou bol, nezmenilo nič na tom, že by vám zdrhla, aj keby ste boli v Afrike napríklad. A ešte niečo vám poviem. Takto. Nie kvôli mne vám zdrhla, ušla vám kvôli vám. A toto si zapamätajte. No, že ja som toto netočila. Nová doba, internista, karha, riaditeľa. Brďo, fakt. No ty koky. Toto sa vám odrazí na odmenách. Ja mám kávu? Jasné, lebo ničím sa tu bojovať nevie, že? Len prach mi vydierať. Á, mám mail. Čo to? No tak moment. Miuška požiadala o preloženie na novorodenecké. Čo? A s okamžitou platnosťou. Tak, no. Keď sa valí, tak sa valí. Však valí. Moja Miuška. No moment. Maxová dala výpoveď? Čo?